Dámy a páni, chlapci a děvci, celonávačíci, ja natáčam druhýkrát. Ako vždy. To by som nebol ja. Tak, ja som vám tu teraz ukazoval, že čo sa stane, keď vás zabije zombík a ono sa mi to reštartne video. Pretože ja som nezačal video. Ja som ho začal akorát teraz. Lebo to nám tak lagovalo, aký som ho už začal. No, pozrieme sa, čo tu máme. Máme tu nový dom. Sme na serveri Enemies. Je to veľmi dobrý mod. Máme tu 25 koňov, golema a tam ten druhý golem je kde? Ten druhý golem zmizol a tam máme enchant table, tu máme oslík, jak sa tam dostal. To nie osel, to je koň. Ne, koník, poď. Ale odtiaľ sa už nedostane, prepáč. A on krajšieho, haha. No čo ja viem, mohli by sme si pustiť takú jednu pesničku. To až na budúce. Máme tu normálny východ. Teda východ a normálne predchod, záchod. A tuto máme núdzový východ, kde sa už nemôžete dostať naspäť cez toto. A chcem vám ukázať takú jednu vec. Máte lomeno home. A teraz môžete dať lomeno dia. A ne, nezostanete. Vy sa presunete do miestnosti, kde je za prvé kremeň, za druhé piesok, za tretie drevo, za štvrté ďalšie drevo. A za piaté diamanty. Kto tu vyhadzoval 64, 64, 33 diamantov? Hej, ideme trošku zalagovať server. Čo vy na to? Lomeno shop, dáte lomeno shop, budete dať cel menu, materiály a hrozne rýchlo budete dávať diamanty dole. Zaboja sa o prsty. A nikto o tom nebude vedieť. Ale dúfam, že mi za to nedajú bam. Na 24 hodín mi iba môžu dať, takže to je v pohode, vlastne. Uvidíme, čo na to napíšu. Budem hľadať, všetci sa odpájajú. Všetkých to vyhodilo. Sa vsadím. Oh shit. OK. Pozrieme sa, čo na to napísali. Ale veľkej. Čože ale veľkej? Jojo. Fúha, jak je tam toho veľa. Fúha, som dobre zalagoval server. Teraz dávam kolečko hore. Teda dúfam, že ho dávam hore. Čo, vyhodilo to niekoho? Ja sám, že vyhodilo, bolo ich tu oveľa viacej. Tak a teraz vám ukážem, čo sa stane, keď vás zabije niečo. Neber mu vesy. Čo je ves? No aj zarobili do videa normálne. Wow, čestka. To sú čestky! Né! Kámo, som dal čestky! On je taký idiot! A pozriem sa pod money. Au! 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 Teď zabije ma pigmen. A Radioan está měl divoký sex s pig zombie. Je to zombie pigman. Omeno home. A pozrieme sa, koľko máme peniazy, lebo to sú peniaze, za ktoré si kupujete veci. Tak dáme meny a máme 25 000! Za to som pobral toľko diamantov. Nebojte sa, ja som nič nemal na sebe, takže mám všetko to. A lek tvary, ktorý som len tak náhodou robil, sa mi moc nepodaril. Máme slabosť. A šípy. Tak, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak... Počkajte, bum, au.
Au. Ja som sa vám toto video páčil, ak áno, zanechajte like, ak nezanechajte dislike. My ešte pôjdeme pozrieť Fernanda, to je môj koň, s veľmi veľkým výbehom, sakra. Lagy jak svinia. Ešte nemám overený účet na YouTube, ale už ho za chvíľku overený budem mať. No tu je môj koníček. To je Fernand. Ja krvácam. Ne, dobre. Tak, čaute. Jej.